Čaute ľudia, vítam vás u môjho prvého videa, takže bol by som rád, keby ste ma podporili a mohol by som každému odobrateľovi by som dal takú polentku, napríklad to má trio a každému odobrateľovi som dal aj takú polent, ako chcete, je tu na vás. Takže tu si chce so mnou zahrať. Napíšte do komentárov svoje mená, ja si ich pozriem a mohol by som si s vami zahrať, ak by ste chceli. Takže píšte svoje mená na Robloxe a ďakujem a bol by som rád, keby ste ma podporili.